divadelnej hry muzikálu Dieťa z Betlehemu. Túto hru pripravili pod vedením Andreja Lacka za takého patronátu nášho farského úradu, nášho dôstojného pána. V dnešnom príbehu uvidíte príbeh, ktorý je už 2000 rokov starý. Príbeh z Judei, z mesta Betlehema, o narodení nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Je to príbeh o veľkej láske Jozefa a Márie, ale aj o ich úteku s malým Ježiškom do Egypta, aby ho zachránili pred Herodesom. No, ostatné už nechám na našich hercov. Vám želám krásny zážitok a našim hercom veľa úspechu. To, čo vám tu dnes rozpoviem, stalo veľmi dávno, viac ako pred 2000 rokmi, kedy sa nebo stretlo so zemou a kedy sa Boh stal človekom. Skutočnosť konkrétna a jasná, skutočnosť, o ktorej nám napísali dávni proroci. A čo dnes, keď toľko domácností a obchodov sa leskne čistotou a nádherou, varí nie kvôli tejto skutočnosti? Áno, Boh nám poslal svojho syna. Píšu nám proroci. Nový židovský král sa narodí, zvaný Mesiáš. Izaiáš nám hovorí, ľud, čo kráča vo tmách, uzrie veľké svetlo. A nad tými, čo bývajú v krajine tieňa smrti, zažiari svetlo. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn, a na jeho pleci spočinie kniežatstvo. Zvaný buď knieža pokoja, večný Otec, všemohúci Boh. Dosť bolo slov. Teraz vás pozývam do kraja, ktorý sa rozprestiera pri Stredozemnom mori a nazýva sa Palestína. Tam, kde sa kľukatí rieka Jordán, tak tam sa nachádza jedno malé mestečko, Nazaret, a v ňom, v domčeku,
býva dievča menom Mária. Vyslobodí nás. No my nie sme ako Židia, čo chcú len moc a slávu. My chceme, Pane, Tebe slúžiť a plný Tvojej lásky vďačne žiť. Daj nám nádej, že tam príde pravá láska. Slúžime, Pane, Tvoju lásku v našich srdciach stále. Šalom, dievčatá! No, Mária. Šalom. Poď s nami, Geo, zavarať olivy. Poď, každá ruka je dobrá, veď vieš. Poď, Joel sa poteší, aj iste bude veselo. Ja som tak rada šla, dievčatá, len chcem toto prádlo doprať ešte pred západom slnka. My ti pomôžeme. Pomôžeme ti. Ďakujem. Pane, my sme Tvoje deti a Ty sa nás staráš. Pane, Ty nám všetko dávaš, by sme mohli šťastne žiť. Pošli, Pane, svojho syna, vyšlená rána, by na Teba zvestoval a od všetkého zlého uchoval. Večer, čo večer, si Mária po západe slnka klaká v modlitbe, alebo ešte ne, aby povedala Bohu svoje vďaka. Ďakujem, Bože, za tento deň prežitý v radosti. V hĺbke môjho srdca, ako v studničke, sa žiari a trbliece hviezda. Je so mnou stále, už od malička, nežne a s láskou ma vedie. Ale odkiaľ prichádza? Odtiaľ, kde Ty najvyšší prebývaš. Mária, s pohľadom pozdvihnutý k nebu plnému hviezd, spína ruky k modlitbe. Jej tvár vyžarovala samé svetlo a priťahovala k sebe všetku tú nádheru a krásu. A z jej vnútra ako by vyžarovalo niečo, čo sa šírilo na vôkol, na mesiac i na hviezdy a žehnal jej a sľuboval samé dobro.
Áno, do zajtra by to malo byť hotové, aj s tým trámom. Šalom. Ešte raz. Ako to má byť? Toto preložím týmto takto. Túto druhú budem musieť asi skrátiť. Áno, a potom už by to malo byť. Dobre. No ešte. Takáto. Dobre. Je čas najesť sa. Nech Pán žehná tvoj dom, teba Jozef. Šalom, to si ty Juda. Čo ťa ku mne privádza? Vieš, na čo sa s tebou prišiel? Toť veľký stôl pre hostinu. Bol sviatok u ňom na veľký. A varíš svadbu chystáš. Čo proti teba je? Ako si to spadol? Ale bol som u krajčírky pre svoju novú tuniku a dozvedel som sa, že si aj ty dal ušiť. Novú, peknú a svadobnú. Ale tu máš. No Juda, ten stôl chceš mať 2x6 alebo 3x8 latkov. 2x6 bude stačiť celkom. A dokedy to chceš mať hotové? Do týždňa. No vieš, Juda, pre teba všetko. Ďakujem, Jozef. Šalom. Pane na nebi, Ty, ktorý nám dávaš chlieb deň čo deň, staráš sa o nás, požehnávaš nám úrodu a prácu našich rúk, zachovaj ma v zdraví, daj mi silu v práci zajtrajšieho dňa. Amen. Jozef, hoď má pevné svaly, silné a mosolnaté ruky od práce, ktorú robí stolára. Ale v jeho hrudi sa skrýva srdce jemné a statočné.
tá závlačka. Teraz, aby som všetko robil od začiatku. Egypt, Palestína, Mezopotámia. Kde som to len dal? Že by sme ju dali Alejmanovi? To nie. A to je tu zase čo? Zase tie myši. Zožrali nám kus hviezdnej mapy, západu. No ja sa z toho utrhnem. Ale ako to teraz vypočítam? Už to mám. Potvora. Nemala si sa miesť. Ja sa ti ibu čudujem, že máš toľkej trpezlivosti. Tie pasty vymýšľať, aby sa tam vyšítila. Hej, poďte sem, ja som našiel. Poďte sa pozrieť. Veď tam nič nie je. Ukáž. Ja tam nič nevidím. Dva je na mňa, ale som vás dostal. Raz a dva a tri a štyri. Raz a dva a tri a štyri. Múdry človek pozerá hore, mesiac, slnko a ráme dole. Nečítam nočnú oblohu, Ktorá sleduje všetko o Bohu. Múdry človek rád knihy číta, všetko nové hádže do syta. vypadne len pravda sveta, ktorá vyjaví tajomstvo sveta. Tajomstvo sveta? Tajomstvo sveta. Nedávno som čítal, že u starého múdrca v súvesti jader je nejaká starica, ktorá není impulzí a bliká. Čo si o tom myslíte? No možno to je. Ak uvážime teplotné rozdiely v tomto súhvezdí, malo by to výsť a k tomu pripočítame ešte vzdialenosť medzi tými hviezdami. No čo ja viem? No neviem. Ja babrák, zase som to zbabral. Takto si rozdelia cement. No vieš čo? Skús to vyrezať, podložiť a prerysovať. Tu som to našiel. Áno, toto to vidím. Hej, áno. Toto čítam práve. Áno. Zajtra pôjdem k Alejmanovi. Zohnal mám nové kukadlo. No, prichystal som si tú mapu severnej časti hviezdnej oblohy. Si ho zažiadal. Dobre, díky. A nezabudni mu zobrať toho čerieho medu. Jasné, ja vás nezabudnem. V 6. mesiaci poslal Boh Archaniela Gabriela k deve Pane Máriu, aby jej zvestoval tú veľkolepú udalosť, že sa narodí náš Mesiáš.
vás, Mária, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Ale ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba. Preto aj dieťa bude sa volať Svätým. Bude to Boží syn. Hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Ja som Herodes, mocný pán, len ja som tu král. Každý deň, za každý pes, predo mnou gorí prach. Jedna síl snívať a žiť, len tváre bez tvare, močiac ťahu, bez nádeje. Tak počuj, prosím nás, vypočuj nás slabý hlas, tak už príď k nám, ideme tak zachráň nás. Vy psi, prašiví, červíci, leniví. Môj zákon je tu svätý, kto ho poruší, bude mŕtvy. Len ma platíš
odnáša kríž k mohylám, kde mlko spí ľud strátený bez pamäti. Tak počuj, prosím, prosím nás, vypočuj náš slabý hlas, tak už príď k nám, hnieve, tak zachráň nás. Zákony sú napísané a jeden z nich o zasnúbení takto vraví. Zasnúbenie je už práve manželstvo, avšak manžel si nemôže priviesť do domu svoju manželku, avšak až po roku. A takto bolo i u Jozefa. Ale skôr, ako sa tak stalo, ukázalo sa, že Mária počula z Ducha Svätého. A Jozef, človek spravodlivý, ju nechcel vystaviť potupe. Preto potajomky rozmýšľal, čo a ako urobiť. A ako tak potom uvažoval, až celý unavený z toho zaspal. Jozef. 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 Jozef, syn Dávidov, neboj sa prieť Máriu, svoju manželku. Boh ma poslal, aby som ti oznámil, že to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Mária, ešte tekutí prinesiem. Ďakujem, Jozef. Ešte trochu vody si prosím. Jozef, poď sem bližšie. Mária, ja sa teším tak na maličkého. Neboj sa, každú chvíľu to už príde. Čo myslíš? Aké bude mať lásky? Budeš mať nového pomocníka. To mi bude, hej. Mária, si statočná. Ach, Jozef. Mali by sme začať pracovať. Čo si... Tak, poďme. No. Čo to tam vidím nového? Čo tam vidieš? No. Toto? Čo to tam je? Wow. Poďte sem. Jeho vtípky, keď už z toho vyrastie. Poďte sem, teraz to myslí vážne. Je tam. No, ukáž, čo tam zase máš.
Zase filozofujem. No predsa má pravdu. Pozri sa. Je taká krásna. Na nebi sa zjavila prekrásna a nádherná hviezda, ktorú nebeské mapy nikdy nezaznačili a nikdy ju neoznamovali. A mudrci, zabúdajúc na čas, jedlo, ponorili sa do štúdia dávnych prorokov, astronomické výpočty, čas, postavenie jednotlivých planét a kombinácií im prezradili meno a tajomstvo hviezdy. Pretože táto hviezda bola bez mena a jej tajomstvo bolo skryté. Ale oni prišli na to, ako sa volá. Hej, poďte sem, mám to. Viem jej tajomstvo. Jej meno? Jej meno je Mesiáš. A jej tajomstvo? Jej tajomstvo? Mesiáš prišiel na svet. Mesiáš? Ale ak sa zjavila takáto hviezda na jeho počesť, mali by sme sa mu ísť pokloniť. To je fakt. Teda na čo čakáme? Hej, a to tam chcete ísť takto s prázdnymi rukami? To by sme pred novým kráľom neobstáli. No to je pravda, ale čo mu prinesieme? Nezabúdajte, že je to kráľ. Tak sa patrí pre úctu Boha. A mirha, to je hodné človeka. Putovali cez hory a doly, cez rieky a púšte, aby našli Mesiáša, lebo hviezda im ukazovala cestu počas ich púte. Buď pozdravený, kráľ Judej. Buďte pozdravení, urodzení mudrci. Čo vás privádza do môjho mesta? Že by obchod? Nie, sme mágovia z východu a prišli sme sa ťa spýtať, kde je ten novonarodený kráľ? Čo? Čo prosím? Novonarodený židovský král? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť.
Herodes sa to riadne rozrušilo. A s ním sa rozrušil celý Jeruzalém. Novožidovský kráľ. Herodes si dal zavolať všetkých svojich veľkňazov, zákonníkov ľudu a vypytoval sa, kde sa má narodiť novožidovský kráľ. A oni mu povedali, v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, nijako nie si najmenší spomedzi poprednými mestami z Judei, lebo z teba vyjde vojvoda a ten bude spravovať môj ľud Izraela. A tak Herodes bol prefíkaný. Zavolal si potajomky svojich mudrcov, teda týchto mudrcov, a aby sa ich medzi 4 očami vypytoval, čo a kde sa narodil nový kráľ. Páni moji drahí, budem konkrétny. Doslova ma to prekvapilo. A rád by som aj ja sa išiel pokloniť tomu kráľovi. A tak, povedzte mi bližšie, kedy sa vám tá hviezda zjavila. Bolo to v jednu jesennú noc, kde som ako zbežne robil pozorovanie a tu zrazu, hľa, čo nevidím? Hviezda. Nádherná zo všetkých na nebi zažiarná ste kráľovná. A jej tajomstvo? Jej tajomstvo je, Mesiáš prišiel na svet. Najkrajšia vravíte? A najjasnejšia? Mesiáš. Tak to by som mu mal aj ja izdať úctu. Ale bohužiaľ, povinnosti v mojej krajine mi to momentálne nedovolujú. A tak mám na vás jednu prosbu. Ak ho nájdete, príďte mi to rýchlo oznámiť. Bude nám cťou vám to oznámiť. Nebojte sa, prinesie vám nešťastie a zvestujem vám veľkú radosť. Hej, chalani! Radosť som vám priniesol, radosť, ktorá bude patiť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Davidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko, zavinuté do plienok a uložené v jasliach. To sa mi len zdá. Nie, to bol aniel. Bratkovia, keď je tak Zoberme mu zo pár koží a vomut. A tu kus syra. A čo ovce? ovce sú zatvorené, oni sa pán postará. Dobrie mu jednu ovečku, teplé mlečko sa mu zíde. Kto ste? Pastieri. Prišli sme sa pokloniť novému kráľovi. Priniesli sme tu na niečo nájdené. A zo pár koží. Žena, tu máš trochu syra a mlieka. Ale ako ste nás našli? Sám aniel Najvyššieho nám ukázal cestu. Tak sme prišli. Ďakujem vám, dobrí ľudia. Nech vám to Pán Boh odplatí. Ja neviem, putujeme a stále nič. Vieš si to predstaviť, skoro som tam padol. Teraz to predsa nevzdáme. To je pravda, vôbec určite nie. A tie krokodíly v tej rieke a tá loďka, tak sa tam kývala. My sme to našli! My sme to vážne našli! Wow!
budúcich utečí. Sme mágovia z východu a synovi Božiemu sme sa prišli pokloniť. Tu ti, hľa, drahý kráľ, zlato prinášame, bo tak sa slúši pre kráľa. A kadidlo, bo tak sa slúši pre úctu Boha. A mirhu, ako sa patrí človeku. Ale ako ste nás našli? Bolo to v jednu jesennú noc. Na tú nikdy nezabudnem. Nádherná, zo všetkých hviezd na nebi, najkrajšia sa zjavila, ste kráľovná. Nemala ani meno, ani mami nikdy neoznamovali. Zrodená v lone Božom, rozkvitla, aby povedala ľuďom požehnanú pravdu. Ale ľudia si to nevšimli, nezdvíhajú svoje pohľady k Bohu a nevedia čítať slova, ktoré okolo nás Boh vyznačil. Tak buď velebený, kráľu náš. Buď zvelebený, kráľu. Až na veky. Nech vám to Pán Izraela, náš Boh, odmení. Nič. Kde len tí údrci sú, hádam nezaplodili. Som posol Boží, a takto vám Pán hovorí. Naspäť sa inou cestou vráťte do svojej krajiny. Nesmiete ísť ku Herodesovi, po zlé úmyslíme. A tak sa vojaci vrátili domov inou cestou, ako im anjel povedal, lebo Herodes bol krutý človek. Jozef, vstaň, vezmi dieťa aj matku a uď do Egypta. Zostaň tam, keď ti nedá vedieť, lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zabil. Mária, Čo sa deje, Jozef? Pánov anjel sa mi vo sne zjavil, do Egypta utiec máme. Po Herodes chce malého Ježiška zabiť. Podviedli ma. Takto ma dobehli. Áno, prídeme. Posmech si zo mňa spravili. Tu si zo mňa nikto robiť posmech nebude. Ja som tu pán. Obyčajní šašovia. Král sa nový narodil. Volajme mu Hosana! A treba sa mu pokloniť. Teraz som odvisne. Zabudol som.
Jasné. Ale kto je tu pánom celej situácie? Ja. Povraždí mi a potom sa ukáže, kto je tu jediný pán. Herodes dal povraždiť všetky deti do 2 rokov v okolí celého Betlehema. Bolo to niečo strašné. Niečo ako vlak, ktorý sa rozbehol a nevedel zastaviť. A ničil všetko, čo mu stálo v ceste. Krutosť a násilie. chrám zaplaví svetlo sviec jagavé, nech nám z úst znejú zvolania jasavé, nech ten chrám naplní zástup srdc veselých mužov žien, detí, nech jasá svet celý, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás, lebo Pán
lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás, žije v nás. Ježiško sa narodil, lebo tak píše prorok, daný nám je syn. Áno, Betlehem je teraz prázdny, pretože Jozef s Máriou odišli do neznámeho kraja, ktorý bude pre nich novotou. Nová reč, nový zvyk. Áno, nech ich Pán žehná a nech im dá silu vydržať. Ja len toľko dodám, že hoď aj oni mimo domova budú, oni vedia jedno, že tam, kde oni spolu budú, tam oni vždy domov majú. A láska, tá ich podrží. Áno, tá jediná ich dokáže spojiť. A čo dodám na záver? Snáď len toľko. Sláva Bohu na výsostiach. Panna Mária, Danka Matlovičová. Svätý Jozef, Dušan Malovič. Herodes, Jozef Matlovič. Archaniel Gabriel, Katka Rybárová. Traja mudrci, Zuzka Valovičová, Zuzka Trudnová a Mária Pavlásková. Naši veľkí anieli. Petra Vyšvaderová, Janka Šťastná, Petra Suchová, Kamilka Didáková, Kristina Pavlásková, Barbara Štefanovič Kovárová, Erika Dinušková, Katka Pavlásková, Dominika Sabolová, Katka Sovková, Malí anieli, Veronika Hladíková, Románka Vyšvaderová, Magdalenka Kovárová, Janka Šťastná, Mária Štebeková, Veronika Kovárová, Janka Sovková, Katka Žaludná, Janka Matlovičová a Katka Pavlásková. Náš zvukár Robert Mutovský. Naše výtvarničky Eva Klasová, Lubo Šubiáková, scéna, kostýmy. Júda, Vlado Dinuš. Zároveň osvetľovač Vlado Dinuš, hore
Dušan Sarkézy. Naši technici, brány, Slavo Dudek, Tomáš, Robo, Miško Hana, Miloš Žirový. Dobre. Naši pastíri, Lukáš Štepek, Martin Šťastný a Peťo Lisý. Naši ďalší technici, Miško a Marek Likon. Ľud na scénu, Pavlína, Valovičová a ostatní myslím, že poznáme. Katko ešte. Ja by som chcel v tejto chvíli poďakovať našim sponzorom, ktorí nám zabezpečili prevádzku tohoto celého. Boli to naši obchodníci, ktorí sú tu v Zohore. Je to obchod u pani Štefekovej, teda veľký obchod. Obchod u pani Lidy v strede, u pani Žotky. Ďalej to bol tlačoreň pán Gerhofer. Ďalej darčeková služba Iskra, ktorá je na Domkarskej. A v neposlednom rade najväčšia vďaka patrí Andrejovi Vackovi, ktorý toto všetko naobstaral. A ešte sa priznám, že zabudol som na našeho pastiera, ktorý nám dovolil všetko zorganizovať, náš pán dekán Jozef Slánka. Ďakujeme. A preto všetkým jeden veľký potlesk našemu Bohu, ktorému patrí tá najväčšia sláva, najväčší potlesk. Bohu vďaka. Prehúpi. Ešte sem. Jeden domluvený. Je to tvoj... Blázni, nerob to s tým!